No a my sme späť v Plamenom ringu Králi ulice a čaká nás 10. zápas dnešného gala večera. Zápas vo váhovej kategórii do 75 kg pod bare knuckle pravidlami. Ako prvý nastupuje modrý roh Patrik Hrivo. Na mužno Plamenom ringu nastupuje Patrik Hrivo, trošku anonymne to tento bojovník poňal. Na Králi ulice to má Patrik Hrivo ako debut. Určite to bude výšková preváha v jeho prospech. Má 8 zápasov v boxe, jednu víru v bare knuckle pravidlách. Hero Gym Žilina, reprezent. Ale dnes ho nečaká nič ľahké. Čaká ho jeden z najskúsenejších, ak nie najskúsenejší boxer na Slovensku. Minimálne najúspešnejší. A tu už je veľká podpora Miška Zátorského, ktorý môže vám to líknuť, ale videli ste to aj v tom rozhovore. S Milanom bude nastupovať v slovanistickom drese. Poďme si ho predstaviť. No a nastupuje jeho súper do červeného rohu Michal Zátorský. Ikonická nástupovka z viac a ešte viac ikonickejšieho filmu. Michal Zátorský. Najskúsenejší z najskúsenejších. Z najskúsenejších. Premiéra v bare knuckle boxe. Ako sme to už spomínali. V boxe 301 zápasov, z toho 265 výhier. 12-násobný majster Slovenska v boxe. Čo sa týka úspechov, tak je to bronz majstrovstiev Európy. Obsadil aj 5. miesto na majstrovstvách sveta. Dvakrát sa kvalifikoval na olympiádu. Najúspešnejší boxer vo svojej váhovej kategórii Michal Zátorský. Osobne. Poďme si predstaviť oboch aktérov. Po výbornej atmosfére nás čaká 10. zápas turnaja Králi ulice. Bare knuckle pravidla, váhová kategória do 75 kg, 3x2 minúty. Rozhodcom v ringu bude Peter Bačkor. Partnerom zápasu je Aldoa. Poďme si predstaviť oboch aktérov. 29 rokov, 186 cm, 74 kg. Fighter, ktorý má 8 zápasov v boxe a jeden víťazný súboj v bare knuckle. Dnes očaká debut v ringu Králi ulice. Štýl boja, box a ulica. Reprezentuje Hero Gym a Žilinu. V modrom rohu Patrik Hrivo. Jeho súper 31 rokov, 171 cm, 71,5 kg na váhe. Obrovský pojem v slovenskom boxe, kde má vyše 300 zápasov a 265 víťazstiev. 12-násobný majster Slovenska, ktorého čaká premiéra v bare knuckle a na Králi ulice. Štýl boja box reprezentuje OFA Gym a Bratislavu. V červenom rohu Michal Zátorský. Pozor na hlavy, chalani. Pozor na hlavy. Na prsty dávajte pozor, na kolena dávajte pozor. Veľa šťastia, podajte si ruky.
Zápas pod fantastickou atmosférou. Mákat. Tak úvod, ktorý určite si Mišo nepredstavoval, zateká mu tam oko, ktoré si musí permanentne utierať, lebo cez nevidí. Je to, ak sa nemýlim, ľavé oko a toto je veľký problém z úvodu tohto zápasu. Tak uvidíme, ako sa s tým samozrejme Mišo pobije. Každopádne je to nepríjemné, musí si to utierať, keďže mu to tam steká. Paťo, pracuj, nevidí! Paťo, pracuj! Paťo, pracuj! Ale toto je presne ten povolený doping, ktorý v tejto chvíli Mišo potrebuje. Dobre, Triafa. No a toto je premiéra pre poď, pozor, kľúč! pána Zátorského, ako sa patrí. Pracuj, Paťo! Tak premiéra v Bernakli. Spomínali sme vyše 300 zápasov v boxe, tie Myslím, skúsenosti samozrejme jednoznačne Bernakl, sú. lebo takto ťa načať v boxe, to je ťažko predstaviteľné. Tak aj toto keď je niečo môže. nové. Tak preto hovorí, že to je nová skúsenosť. Pracuj! No a samozrejme výšková preváha na strane Patrika Hriva hrá svoju rolu. Určite. Ale je to vec, ktorou by sa Zátorský mal vysporiadať, ako v pomere 300 zápasov určite narazil na vyššieho súpera, takže To áno. Ono výhoda je to, že Patrik má ten Bernakl debut za sebou, dokonca víťazný. a hlavne Zátorský, čo sa týka fízy, 3 kola po 2 minúty, to nebude problém odboxovať. Ide skôr o to načasovať to. Lebo viem si predstaviť, že po 6 minútach Zátorský z toho vyjde fresh z toho zápasu. Keby aj prehral, tak vyjde z toho fresh, treba to len načasovať, treba to len trafiť. Uvidíme, ako mu to bude pasovať. Je to jeho premiéra, určite to nie je doma. Uvidíme, ako mu to bude vyhovať. Náladičku mal dobrú, mohli sme to vidieť v tom štúdiu, keď ma dozadu napadol pri Milanovi Ondrikovi, takže náladu mal. Ale Hrivo pomaly až vrčí, to je na ňom vidno, to je pohľad zabijaka, aj keď ukazuje trénerom, že sa kľudním, ale Tak samozrejme, netreba to nejako prepáliť Jasné. zbytočne. to určite. No a poďme do druhého kola. Všetko je pripravené. Áno, vieme. Fantastické publikum. A Zátorského dopredu. Trochu mi to pripomína zápas Romana Kučeru a Mišo Zátorský je v tej istej pozícii nižší a musí teda útočiť. Áno. Ale vidíme, že Mišo sa snaží trefať z diaľky. Neprikračuje si tam, snaží sa to tam dotlačiť ten úder bez kroku a zatiaľ moc netrafa. Tam prišlo k hlavičke, alebo No neviem. Pokračujeme v boji. iba mi tam trošku Teraz to bolo. pretočenie. Od Miša trafené. Tieto, povedzme, nazvime to v úvodzovkách, malé údery sú to, čo môže Zátorského naštartovať, tak ako teraz. Krása. No teraz sa Michal veľmi dobre vyhol. Ak by Hrivo trafil, bola by to veľmi problémová rana. Pekne triafa, no. Prvé kolo na rozhoriatie, spoznanie pravidiel a čo preberá pomaly, ale iste taktoku tohto zápasu. Teším sa na prípadné tretie kolo. Ešte máme zhruba 20 sekúnd toho druhého. Opäť trafil. Na ľavý hák tam padol. Jednou rukou sa snaží dostať k súperovi posledných 10. Jeden krôčik tam chýba k tomu presnému úderu od Michala Zátorského. A koniec. Michal dostal s gongom nepríjemnú ranu Na oko. na oko.
Ale ono to ešte bolo vlastne v momente toho gongu, bolo to v limite. A vidíme, že Hrivo sa opäť sám z teba ukludňuje, upokojuje. A som veľmi zvedavý, čo tento úder s gongom spraví s Mišom Zátorským, pretože bolo vidieť, že v podstate ako keby začínal preberať tú iniciatívu. Suverénne, ruky dole, môže to viesť z povoleného zábehu. Ono tam už v podstate možno aj Mišo bol v tom, že cítil, že je koniec, ale koniec je až keď zaznie gong a práve na takéto rany v záverečných sekundách si treba dávať pozor. Hlavne Bernacle boxe. V rohu Miša Zátorského vidíme aj Jacoba Mikulu, ktorý mu tam taktiež dáva pokyny a nejaké rady. No bude to všetko o týchto 120 sekundách. Ktoré budú podľa mňa plné výbušnosti. Poďme na to. Poďme si pre KO. Myslím si, že tento zápas úplne kľudne v poslednom kole ten knockout môže priniesť. Minimálne ho je cíti vo vzduchu. A podpora od fanúšikov bratislavského Slovana. A To potrebuje Mišo Zátorský. Hecovaná ešte aj trénermi Zátorského. Michal pokračuje tam, kde skončil v druhom kole. Dáva dobré údery, tvrdé údery, ale chýba tam ten krok, o ktorý je pozadu. Od toho, aby to trafil. Gestikulácia z rohu na Miháčik. Videl som to. Z rohu Michala Zátorského. Ale to aj s krokom. No teraz Michal zaútočil. Hák. Dopadli tam. Trošku teraz upozorňujem, aby nebuchali na slamený ring, lebo sa aktérom dobre dýchať nebude. No kto predvedie ten rozhodujúci útok? Posledných 30 sekúnd. Hrivo teraz zaútočil, šiel tam do klinču smerom ku Senu, takže to musel v tomto prípade Peter Bačkor oddeliť. Michal Zátorský povedal, že tým hlavným bodom, prečo ide do Kráľovlice, je BKFC. Michal zautočil. Také by sadla, je hotovo. Posledný 10, možno 5? Ani to. Ani nie. Zápas končí. No a uvidíme, kto napokon bude víťazom tohto duelu. Hrivo je v tom, že on... Úprimne, ja som v tom není. Môžem sa mýliť, ale ja si myslím, že Mišo Zátorský si to utiel na svoju stranu. Ja tipovať nebudem. Pretože tipovať je to veľmi ťažké. Vlado ako obvykle diplomat. Áno, áno. Ale teda poďme pre výsledky, poďme zistiť, kto tento fantastický zápas napokon ovládol a stane sa víťazom. Je mi jasné, robí sa to bežne, aby sa presvedčilo rozhodcu, že je to na mojej strane, ale objektívne máme na to súdiť a tí nám to ukážu na svojich bodovacích papierikoch. Z gala večera Králi ulice 8 za nami. No a rozhodovať budú body. No a rozhodcovia tento súboj nabodovali v pomere 2-1 a víťazom sa stáva roh červený Michal Zátorský!
Conor McGregor, I coming to BKFC. There is no one to my skills, to my level. I coming for your best guy. Let's go. I am not here to take part, I am here to take over. Michal Zátorský a jeho jednoznačná výzva. Samozrejme, Mišo sa tým netají, že jeho cieľom Bernakli je BKFC. Prvý krok, naozaj fantastický, zvládol si svoju premiéru v Bernakli. Aké to bolo? Ty si skúsený boxer, ale poprvýkrát to bolo na holé peste. V prvom rade sa chcem poďakovať Eška Slovan. Ste najväčší frajeri, klobúk dole, ďakujem veľmi pekne. Ďalej sa chcem poďakovať svojemu trénerovi Maťovi Beňovi, ktorý ma pripravuje na toto. Tie tréningy mi dávajú strašne veľa. Potom ďakujem chalanom Jarko, Jukos, Maňo, Vašek, všetci, Jacob, celej OFE. Ďakujem každému, kto prišiel sem, podporil ma. Strašne si to vážim, ja som žil 11 rokov v Nitre, takže tak. A využil som si to brutálne. Mišo, tvoja cesta je jasná, asi je zbytočné sa pýtať, či ťa uvidíme v Králi ulice, ale opýtam sa, je teraz tvojim prvoradým cieľom titul Králi ulice a potom hupnúť do sveta BKFC? Určite BKFC. Chcem sa byť s tými najlepšími vo svete. Proste robím to, v čom som najlepší, verím si, že na to mám, takže chcem takéto výzvy. Takže budeme držať palce, pretože takéhoto zástupcu Slovensko v BKFC určite chce mať Michal Zátorský a jeho úspešná premiéra v ringu Králi ulice.